Nachádzame sa v Žiline, kde sa realizuje stavebné dielo dostavba zriaďovacej stanice Žilina Teplička s nadväzujúcou infraštruktúrou uzle Žilina. Zhotoviteľom stavebného diela je Združenie Pod Dubňom. S jedným členom združenia je aj spoločnosť Subterra, ktorá realizuje svoje práce pod vedením vedúceho projektu Milana Thornhausera. Momentálne sa nachádzame v obvode stanice Žilina, kde realizujeme práce na koľaji číslo 904 s napojením do rušňového depa. Táto koľaj bude slúžiť ako jediná koľaj, ktorá bude spájať osobnú stanicu Žilina s hlavnými traťovými koľajami smer Bratislava. Ďalej realizujeme v tejto časti stavby aj všetky protihlukové steny, ktoré sú z betonových a hliníkových panelov. Ukončili sme práce na zastávke Žilina Predmestie a ukončili sa tiež práce osobnej stanici na dočasnom nástupišti, ktoré bude po ukončení stavby zdemontované. Subterra na tejto stavbe využíva svoju mechanizáciu, a to, ako môžete vidieť, automatická strojná podbíjačka, pluh na úpravu koľajového lôžka a dvojcestné bagre, ktoré sú využívané počas celej doby výstavby podľa potreby. Najväčšou výzvou je koordinácia všetkých stavebných činností z dôvodu rozsahu projektu, ale aj množstva zhotoviteľov podielajúcich sa na realizácii diela. Stavba bola zahájená začiatkom roku 2021 s predpokladaným ukončením roku 2024. Ale z dôvodu kríz vo svete a nečakaných skutočností na stavbe je nový termín koniec roka 2025. Subterra.